Tak, vítajte pri mojom prvom Cinema 4D tutoriále pre Torrent.cz Tracker. Dneska vám ukážem plugin s názvom Trauzy. Je to free plugin a veľmi cool efekt. A vyzerá to asi takto. Tak, poďme hneď začať. Otvoríme Cinema 4D. Klikneme na No ja už mám pripravenú Office Room. Môžete plno týchto vecí nájsť hoci kde na stiahnutie, napríklad turbosquid.com alebo stačí vygoogliť. Klikneme na MoGraph and MoText. Do textu napíšeme hocičo, no ja nechám pre tento tutoriál iba text. Pre depth dám 70 a pre font môj obľúbený Xirot. Máme text. Možno výšku textu spravíme ho trochu menší. Klikneme vedľa na caps. Na začiatku fillet cap a na konci iba cap. Fillet type, jeden step. Teraz, čo potrebujeme spraviť, keď chceme rozbiť tento text, tak klikneme na text, zvýrazníme ho na oranžovo, klikneme na plugins a Trauzy. Trauzy má mnoho kolóniek a mnoho vypisovania, ale my potrebujeme iba dve tlačítka a prvé je pieces, kde napíšeme, koľko kúskov máme mať rozbitý text. Tak pre náš tutoriál na 40 a kliknú iba break now. Trauzy, trvá mu to nejaký čas, kým porozbíja, hlavne keď dáte dlhšie slová, väčšie objekty. A keď je hotové, tak stačí jednoducho Trauzy zavrieť. Teraz, keď klikneme play, tak sa nám to rozsype. A nemám gravitáciu zapnutú. Takže Command D, Dynamics and Gravity na 100 cm. 1000 cm. Tak. To vyzerá lepšie, ale na môj vkus moc nám to tu šúcha po bokoch. Takže poďme na začiatok. Vyznačíme si na jednotlivých Trauzy vrstvách vyznačíme Dynamic tak. Klikneme na Collision a na Friction dáme takých 100%. A teraz keď sa klikne play, tak by sa nám to malo iba zosypať a nešúchať moc po boku. Cool. Znova na začiatok. Teraz keď chceme nastaviť, aby, povedzme, aby nám text odletel do boku, aby nám iba nezostal tuto, tak v prvom rade musíme zmeniť naspäť gravitáciu, čo spravíme Command D na Mac alebo Ctrl D na Windows, ktoré nám priniesie Attributes, go to Dynamics, Gravity and change to 0. 0 cm. Teraz keď sa dá play, tak nám to bude jednoducho jak na mesiaci lietať. Na začiatku. A chceme, aby bol tento text priťahovaný doprava, takže potrebujeme ísť do Simulation, Particle and Attractor. Attractor je vlastne takáto kocka žltá. A čo spravíme, je, že klikneme na všetky Trauzy vrstvy, aj spolu s atraktorom vyznačíme, poďme do Objects a Group Objects. Skrátka je Alt plus G. Premenujeme objekt na text Trauzy
Text Trauzy. Otvoríme ho, klikneme na atraktor a posunieme atraktor niekde do strany. Klikneme na atraktor, zaklikneme na Object, zaklikneme Respect Dynamic Mass a na Strength dáme takých 1500. A klikneme Play. A teraz nám atraktor pritiahne všetky kúsky. Ešte raz. Trochu ho posunieme dozadu. A ešte raz. Super. No a otázka na Torrent Trackere bola, že jak posunúť ten rozpad textu na neskorší čas, pretože vždy, keď sa tlačí play, tak text sa začne rozpadať automaticky. Veľmi jednoduchá pomoc. Vyznačíme Dynamic Tags na Trauzy vrstvách a pôjdeme na Dynamics. Tu hore je Enabled a je začiarknuté tak. Odčiarknite Enabled a Keyframe. Po druhé, pustite timeline a nechajte ísť po, povedzme, 90, 89, 90, 90 a znova začiarknúť keyframe. Pôjdeme na 91, enabled and keyframe. A teraz, keď to prehráme, tak po 90. snímok sa nám nič nestane a potom sa začne rozpadať, odlietať. Celkom cool efekt. Ešte raz. Super.